Tak spúšťame nahrávanie. Hej, poď sa sem. Dobre. Poprosím ťa zbudnúť. Takže, tu mám otázky. Je ich dokopy asi 12. Takže potom, keď my odídeme, tak môžeš začať. Dívať sa do kamery môžeš, ale aj nemusíš, to je na tebe a asi všetko dobré. Tak ono počkáme, že kým sa dá mikrofón. Ak je kamera nastavená, tak vlastne môžeme to spustiť. Bože, tak toto mi chýbalo. Charakterizovať sa radšej nebudem, ako si začal malovať. To si nepamätám. Aká bola tvoja cesta, čo si maloval predtým, čo som maloval predtým, než som začal malovať, preboha. Charakterizuj svoju tvorbu. Prečo smrť? Moja tvorba, prečo smrť? A to by som mohol. Nasleduje zastávka Riazanská. On z začiatku vôbec nebol úspešný maliar, pretože končil školu, teraz neviem, či v 92., 3. alebo tak nejako. A vtedy boli na scéne proste tzv. Divočáci, čiže tzv. Divoká malba. To boli maliari ako Laco Terén alebo Ivan Čudaj a malovali úplne ináč ako on, pretože on bol stále realistický maliar. Vždy maloval postavy a jednoducho ten štýl malby, ktorý on robil, v tom čase nebol vôbec v kurze a sám hovoril, že veľa rokov nepredal ani jeden obraz. Vyslovene, že on sa učí od starých majstrov, ako od barokovej alebo manieristickej malby. Takže ten barok a manierizmus je pre ňoho niečo, čomu on by sa rád asi technicky vyrovnal. Že pokúša sa ako byť technologicky na úrovni starých majstrov takzvaných. Toto je obraz, ktorý som dostala darom od Roba Bielika. Úplne, že som si vedomá, že to je malba, ktorú by asi väčšina ľudí doma mať nechcela, alebo že nevyvolávala by nejaké úplne príjemné pocity. Takže to vnímam ako také malilinké porušenie nejakého tabu, čo ma vždy baví a láka. A potom to, že mi to prípada ako také memento mori, že keď sa na to pozriem, tak si uvedomím, že sme všetci smrteľní, proste vec, na ktorú človek väčšinou behom dňa a keď tak normálne, že žije, nemyslí. A niekedy ma tak upokojí, že mi to pripomenie, že to, čím sa zaoberám, sú somariny, alebo čím sa trápim, sú somariny. To je, môžem hovoriť tak úplne, že free. To je stará mama, ktorú som maloval asi 10 rokov. Je to taký záznam, maliarský záznam jej choroby Alzheimerovej. Ona tak postupne odchádzala, až posledné 2-3 roky už ma ani nepoznávala. Takže ja som mu veľa fotil a potom som vlastne prostredníctvom tých fotografií som maloval tak 2-3 portréty ročne, 4 niekedy. Čiže vznikol potom taký cyklus, tých obrazov bolo nejak cez 20, len už ich nemám. Tieto 2 alebo 3 sú ešte. A toto je taký posledný, keď zomrela. Jedným z elementárnych zdrojov našej bolesti sú vnútorné konflikty. Konflikty sú samozrejme tým, že akože nejaký plus a mínus spolu iskria. A ten vlk a ovca, respektíve ten obraz, tá metafora ich spolužitia je zároveň metaforou nejakej univerzálnej harmonie. Takže toto je taká... To je asi primárny dôvod, prečo je to spojenie pre mňa aj výtvarne také zaujímavé. Lebo považujem za zaujímavé aj v reálnom živote. Za jedno z najzaujímavejších asi. Prenášam to z fotografie na plátno. Samozrejme, ten prenos je
vždycky nepresný, ale keď hovorím nepresný, tak to myslím, že ani nie tak preto, že by som to technicky nevedel lepšie preniesť, ale nepresný preto, lebo mi nezáleží na úplnom prenose. Ja neviem, jak robil Gerhard Richter, že aj štruktúru tlačenej fotografie na novinový papier zaznamenávala, tak to pre mňa nie je dôležité. Že pre mňa sú tie východze fotografie skôr takým... Skrátka, aby som neposral niečo v anatómii a aby to bolo čo najrealistickejšie. Že nikdy sa toho otrocky nedržím, to je pre mňa nepodstatné. Ako získavaš tie fotografie mŕtvol? Sám sa fotím, no tak na samospúšť všetko. Toto sú také, točíš? Toto sú také materiály, z ktorých vychádzam pri obrazoch. Spravidla sú to fotografie, ktoré si sám fotím, ale niektoré sú aj posťahované z internetu. To je dievča, ktoré... Jedno z mnohých dievčat, ktoré žiaľ iba na obrazoch mám. A oni obyčajne ani nevedia, že ich fotím. Pretože ja som taký úchylák, no, že z diaľky nazoomujem a fotím, to je v Chorvátsku. A tiež som mu použil, lebo samozrejme veľa tých fotografií, ktoré urobím, tak nepoužijem na obrazoch, ale toto je taký obraz kúpanie s tigrom. Sú niektoré bielikové polohy, ktoré mi nie sú až tak blízke, ktoré sa mi nepáčia, alebo že by som si ich naozaj domov nedala. A to je napríklad táto vec. Nazýva sa to Kúpanie s tigrom 2011. Zhodou okolností som bola už na návšteve, keď na tom obraze pracoval, na tej malbe. A ja síce rozumiem, že ja som sa vtedy pýtala, že prečo proste 3 takéto nahé ženy a tiger. Dúfala som, že z neho vydolujem nejaké vysvetlenie, ale vysvetlenie bolo iba v zmysle, že no, tigre sú krásne zvieratá a samozrejme nahé ženy sa mi páčia, takže... Nedávno sa mi stalo prvýkrát, že som predal mŕtvoly, čo je úplne úžasné, že totižto pri lebkách a mŕtvolách som mal akoby taký čudný pocit, že ak verím, že prepitujem zmysel umenia aj v tom, aby bolo komunikatívne a nejakým spôsobom obohacovalo, robilo radosť čo len jednému človeku, ktorý si obraz kúpi, tak som si uvedomal, že pri tých lebkách a mŕtvolách, že tak tuto som naozaj na tenkom ľade, že prečo to vlastne robím, že je to terapia a tak som sa viac menej zmieroval s tým, že však prečo nemalovať aj z terapeutických dôvodov. Že na jednej strane sme úplne atakovaní obrazmi smrti v médiách, proste katastrofy a tragické úmrtia sú ako výnosný artikel, hej, že zarába to peniaze, lebo ľudia sa na to radi pozerajú. Ale súčasne, ako keby tým, že je tých obrazov tak veľa, myslím tých mediálnych obrazov, tak sme voči tomu imunní a nejaká správa o tom, že niekde zomrelo 100 ľudí, tak sa nás nejako citovo nedotkne. Ale pritom sme úplne extrémne precitlivení na tú myšlienku, že ja sama som smrteľná a ja sama zomriem. Bože, to je taká filozofická otázka. No tak ja som bol dosť depresívny, vieš, od detstva už a úplne to vyvrcholilo, keď som mal asi 15-16 rokov, taký tínedžer, že som veľmi intenzívne premýšľal nad samovraždou a myslím si, že tomu zabránili iba 2 veci. Prvá bola náboženská, že v tom čase som sa tak intenzívnejšie začal zaoberať kresťanstvom, katolicizmom hlavne. A druhá vec, povahová, že je moja predposratosť. Lebo na samovraždu treba odvahu. Tak som sa modlil, denne som sa modlil, aby som zomrel bez toho, aby som to urobil ja. Čiže povedzme, aby ma zrazila električka. Alebo tak. No a potom to obdobie depresí sa tak trošku zmiernilo, zvolnilo a prešlo do takého, to, čo som povedal, ten termín, že tichý smútok. No tak to nedá sa už nazvať depresiou, ale tichý smútok je tichý. Smútok je myslím si, že
ako základný životný pocit. A tiež si ale myslím, že to nie som sám, že možno väčšiny ľudstva sa to týka. No. Ja som sa s ním o tom rozprávala a on vtedy vravel, že tie autoportréty posmrtné sú pre ňoho ako forma nejakého relaxu alebo terapie, že sa pri tom uvoľní. Ja si myslím, že to vychádza z toho, aký je človek, aké hodnoty vyznáva. Nie je tajomstvom, že inklinuje k buddhizmu alebo respektíve ku kresťanskej mystike. Často cituje majstra Eckharta, že jeho životnou filozofiou je žiť, ako by som bol mŕtvý. To znamená bez túžob, bez ega, bez nejakej proste emócií z toho vyplývajúcich. A bez hnevu, povedzme. Takže on sa snaží podľa mňa naplňať to ako v praxi, vo svojom každodennom živote, ako aj súkromná osoba. A súčasne je to aj téma jeho umenia, tým pádom, jeho tvorby. Z toho, čo hovoril Alexandra, aj z toho, čo som rozprával ja, vyplýva, že jeden z mojich cieľov je mať v mysli čo najmenej myšlienok týkajúcich sa mňa. Vieš, takže že teraz to znamená, že zase sa teraz človek musí nad sebou zamyslieť, ak ti mám opäť na tvoju otázku, že vlastne aký som a že jak to zodpovedať tomu, aký som. Neviem. Vieš. Akože ty vidíš problém v tom, že ty sa snažíš ani nebyť takmer a teba sa niekto pýta, že aký si. No, že ako sa vlastne snažíš. Vlastne úplne proti tomu, čo sa ty celý život snažíš. Hej, lebo ja neviem, ja teraz čítam už asi tretíkrát Wittgensteinové denníky a on tam vlastne hovorí to isté. Má takú pasáž o slobode a píše, že jediný skutočný spôsob, ako sa stať slobodným, je zrieť sa vplyvu na udalosti. A zrieť sa vplyvu na udalosti znamená metaforicky zomrieť, pretože je prirodzenosťou ega, že sa snaží ovplyvňovať primárne svoj život a sekundárne životy ľudí okolo seba. Takže aj pre mňa je to čosi, čomu by som sa rád priblížil, a keďže skutočne sa k tomu priblížiť je v živote veľmi, veľmi ťažké, tak to aspoň malujem.